Čaute, vítajte pri videu, kde budem zisťovať, či ide o ozajstnú fotku alebo o Photoshop. Je dosť možné, že tieto fotky som už kedysi videl, avšak absolútne si nepamätám, ako čo bolo. Takže idem zapnúť moje očko fotografické a ideme zisťovať, či je to real alebo či je to Photoshop. Poďme na to. Prvá fotka. No tuto nám levituje žena. Povedali by ste si, že to je Photoshop, však ako môže lietať, lenže v tom spočíva kúzlo Photoshopu, že ty takéto vecičky dokážeš krásne vygradovať, odstrániť. Neviem, ja by som aj dal, že to je real. Neviem, pozerám, to okno sa mi troške nezdá, že by bol až, lebo keď si všimnete tento strom, tak je až moc vyblurovaný, celkom to aj pasuje na tú postavu, že to svetlo tam nie je určite pridané. Ja neviem, ja dám toto, že je to real. Nie, to nemôže byť real. Keď aj bola na nitkách, tak to vyfotoshopovali, nie, tie nitky. Ja dám, že toto je Photoshop. Ha, dobre. Tak povedal by som, že Photoshop, pretože toto dievča alebo žena sa nachádza v oceáne a už tam je to také, že nemala by určite takýto postoj. No neviem, podľa mňa je to Photoshop, lebo aj tie šaty sú také divno biele. A tie vlasy, a kto vie, koľko metrov to je, čiže to je jasný Photoshop. Že je to Photoshop, prosím, to bolo real. Čo ti dáva? Toto poznám, tento efekt, seriál Dark sa v tomto vyžíval. Neviem teraz, či mám hodnotiť ten efekt, alebo je to naozaj odfotené, ale ja si myslím, že to je Photoshop, však to je, no ja veď jasné. Veď jasné, to je efektík. Toto by som aj dal, že to je real. Avšak, ten pes má cencuľ a to neviem, či by len tak nejaký pes vydržal, čiže, ale tuto mi trošku ten tieň nesedí. Teda, možno je fajn, ale tuto je dobre na tom kolene, ale tuto vzadu. Aha, tu je vlastne ten tieň. Neviem, niečo mi tu nesedí, toto je asi Photoshop. To bolo real. Kurňa. Toto je Photoshop, lebo neviem, či to dokážem vysvetliť, ale ja vidím taký ten rozdiel, že umelosť. Vidím takú umelosť a to vidno aj, to vidieť aj pri niektorých filmoch, že vidím, že to pozadie je také iné, že tam je určite green screen. A toto je určite Photoshop, pretože to pozadie je o dosť odlišné od tejto postavy. Neviem, podľa mňa Photoshop. Čo prosím? Som jaký lamák v tomto. Toto je real. Toto je buď expozícia alebo uzavierka, ale asi skôr uzavierka. Lebo na kamere sa dá nastaviť to, že nejaký čas, keď je stabilne postavená a objekty sa hýbu, tak vie tá kamera ten foťák vyfotiť. Čiže toto je podľa mňa real. Jo. Toto video tuším aj Dušan robil, teraz si tak spomínam, že mal tam túto fotografiu, ale nepamätám si už, čo to bolo. Môže to byť pokojne real, akorát tá čelovka je taká, že ide do takej diaľky. Ja by som dal aj real. Dnes už sa dokážu také fotky spraviť, ale Photoshop... Ja dám real, je to real. Jo. Pekne, krásna fotka. Toto by som dal Photoshop, pretože... Hej, nie, možná by odletel len tak, jedine. To by musel mať viac takýchto heliových balónov. Podľa mňa tu bola nejaká stolička a tu nejako upravili. Aj sa mi zdá, že je to tu také špinavé, by som povedal, že nie je to tam také čisté. Alebo tá stolička bola zelená a to vykľučovali. Je to Photoshop podľa mňa, jo. Je to tak. Toto je jasný. No, počkaj, tu sa zastavíme. Toto by som povedal, že to je Photoshop, ale toto... je asi aj real, lebo fakt sú takí artisti, že kokso, to neviem, ako dlho tam musel sedieť chudák alebo chudáčka. Keď sa sem pozrieme, tak tu vidíme kúsok krku, hej? Čiže toto je real. Toto môže byť aj Photoshop, ale skôr by som dal, že je to real, pretože fakt niektorí fotografi vedia odfotiť také momentky. Dodnes cením tú fotografiu, ktorú istý fotograf chcel zhotoviť už veľmi dlho. Tuším, to bol kolibrík, ktorý išiel preniknúť do vody a
milisekundy pred tým, ako tam vošiel, tak to fotograf odfotil a to je nádherná fotka. Ak ju nájdem, vám ju sem hodím. Toto je podľa mňa real, je to fakt len dobre načasované. Jo, je to tak. Ha, toto. No. Toto je asi aj Photoshop. Tuším, Dušan robil podobný efekt, že rozšíril tie vlasy, lebo ako, dobre, je možné, že mohla mať také veľké vlasy, ale tam je efekt na toto vo Photoshope. Toto je Photoshop. Toto je podľa mňa real, pretože sú experti, vidím aj na Instagrame, že niektorí si fakt dajú záležať, aby zachytili fakt peknú momentku a toto je fakt pekná momentka, kedy týpek robí salto, ako asi to robí salto a chytá to slnko, čiže toto je real, to fakt, to chce len tréning a veľa pokusov. Prosím, tak to je potom dosť dobrý Photoshop. Toto máme čo? Toto máme piesok. Toto by som dal, aj že je real, pretože hovorím, vo svete sú všelijakí experti, ktorí sa vyhrajú s artom, architektúra, všetko, dizajny. A vidíme to aj človečika. Akurát toto ma tu tak trošku mýli, že buď to naozaj spravili tieto vlny, alebo to spravil nejaký paintbrush alebo dačo vo Photoshope. Dám Photoshop. Predsa len sa ukázalo. Toto bude Photoshop. Zase tu vidím tú umelosť na tej korytnačke, že tá svetlosť mi tam nejako nesedí. Na tú korytnačku. Jednak je to taká momentka, že ktorá korytnačka ti bude chytať disk. Ale hovorím, tá ostrosť mi nekorešponduje s tým pozadím a stravou a takto. Je tam proste, vidím tam tú umelosť, jo. Wow, toto je nádherná fotka. Toto podľa mňa je real. Ale, nie, hovadina. Hovadina, lebo klam. Pozrite, slnko zapadá, hej. A keď sa pozrieme na odraz, tak tu vidíme odraz. A keď sa pozrieme sem, tak ten odraz je tu. Po správnosti by ten odraz mal byť tu vzadu. Neviem, či je to chyba autora, alebo je to tak náročky, ale podľa mňa je toto Photoshop. Prosím. Tak ja neviem teraz, či som vadný ja, alebo... ale zdalo sa mi to, no. A ako vyzeralo to, hej, na prvý pohľad hneď real, ale hovorím, hento ma oklamalo. Toto by aj mohlo byť real veru. Pozerám, je to čierno-biele. Tu... Sice môže byť Photoshop, že tie kolesa sú preč. Fú, ja ti neviem. Keď to je to, dneska je veľmi ťažké odlišiť reálnu fotku od Photoshopu, lebo dnes sú tie programy také vymakané, že wow. Za to si viac cením takú tú klasickú fotku, keď je len upravená filtríkom a podobne, že nie je tam nejako nič upravované. Cením aj Photoshopy samozrejme, ale predsa len krajšie je tá fotka, hej, keď nemusíš používať Photoshop. Tie kolesa mi tam ako, neviem, je to taký klamlivý efekt, by som povedal, že vyhral sa typek zo Shadow. Ja dám Photoshop, vyzerá to real, dám Photoshop. Dobre, tak som dobre typol. No, tuto rybička papá rybičku. Akože, môže to byť aj, že to je real, ale poďme sa na to pozrieť lepšie. Čo vidím, tak táto ryba nie je zaostrená je táto. Trošku tam vidím tú umelosť, tie hrany, možno to je aj vystrihnuté. Neviem, asi to bude Photoshop, pretože dá sa to spraviť tak, že toto je jeden objekt, toto je druhý objekt. Tento objekt vložíš sem a už len mažeš, už len gumuješ. A vyzerá to tak, že tá ryba je túto rybu, pritom si len vymazal časť z tejto ryby. Podľa mňa Photoshop. Jo. Oh, toto je pekná fotka. Tak neviem, či sa tu ráta Photoshop, že tu vignit trošku pridaný. Lebo vidím tu také zatmavené tieto rožky. Ako toto môže byť reálne, že takto udrží týpek rovnováhu. Alebo je to fakt dobre zostrihané. Takto, ja by som dal, že to je real, pretože... Možno to je, ale je to podľa mňa trošku upravené. Mohol typek vo Photoshope spraviť to, že toto trošku vykrútil do iného uhla, pritom pôvodne ten typek len stál. Skúsim Photoshop. Tak predsa len real, dobre. Toto môže byť aj real, by som povedal. Lebo je tu taký očný klam, hej, že zase typek sa hral s Photoshopom, že vložil jednu ťavu, vytvoril kópiu, otočil to zrkadlovo a bam. Lenže
Podľa mňa sú to dve odlišné ťavy. Pozrieme sa na to bližšie. Lebo vyzerá to tak, že to je fakt, že upravené. Že ono to je akoby jedna ťava, ale... Nie. Už vidím. Už vidím. My vidíme vlastne túto ťavu, hej? Túto. Toto je jej telo a túto ťavu my nevidíme. To je za touto. Je to real. Nenechal som sa oklamať. Toto je veľmi pekná fotka. Povedal by som, že to je Photoshop. Určite to je Photoshop, lebo nemôžeme sa ho vydať opačne. Photoshopik, jasný Photoshopik. Toto aj vyzerá, že to je reálne cvaknuté, ale. Trošku mi tu vadia tieto hory. Je to až príliš identické na blur. Lebo pochybujem, že by to takto kamera zachytila. Neviem, je to také nafaka rozmazané. A tento motorkár tu bol podľa mňa pridaný. Trošku tam vidím aj tú umelosť, možno aj tá svetlosť je taká. Dám Photoshop. Jo. Wow, to je jak Rival. Určite tam bol nejaký objekt pod ňou. Toto neviem, čo je. Nejaké sane, alebo čo to je, neviem. Stan. A ona si na to kľakla, čiže... Alebo vyskočila. Ale neviem, či by hen tak dokázala vyskočiť. Lebo je to celkom vysoko. Ja dám Photoshop. Wow, tak toto bolo real. Pekne. No dobre, máme tu nejakého Forda, alebo čo to je. Tie balíky vzadu. No, toto mi príde taký... Toto je... Vyzerá to strašne real, ale ja tam vidím strašne tú umelosť, že to je taký model, len pridaný. Tu sa typek pohral zase s tieňmi, svetlo by možno aj pasovalo. Ale neviem, vidím tam tú umelosť, že nekorešponduje mi to s tou trávou, s tou pokosenou pšenicou, alebo čo to tu bolo. Tam Photoshop. Jo, je to tak. Toto aj môže byť reálne namalované. Ja dám, že to je namalované. To je nejaká olejomá iba toto. Prosím, dobre. No, tuto týpek alebo týpkyňa skáče do vody. No toto ťažko povedať. Ale myslím si, že to bude Photoshop. Lebo určite by sme nevideli pod vodnú hladinu. Sice, hej, tuto vidieť ten ľadovec. Ja neviem, ja dám real. Toto bude real podľa mňa. Lebo povedal by som, že toto bola len opacity znížená, si myslím. Ale môže to byť real, dám real. Á, uhadol som, výborne. No, nie som na tom až tak zle, koľko som mal zle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A dobre som mal 1, 2, 3, 16. 16 ku 9. Normálne formát videa. Podľa mňa nie som na tom až tak hrozne. Samozrejme, je čo vylepšovať. Ale tak som spokojný s výsledkom. Som fakt spokojný a som fakt potešený, kam až to umenie siaha, že ako to všetko vyzerá. Dúfam, že sa vám takéto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak budem moc rád, ak dáš tam ten lajčiček, ak toto video zazdieľaš svojim kamošom, alebo kamoškám. Keď tak sa pripoj k členom, budem veľmi rád, ak ma takto podporíš. A my sa vidíme pri ďalšom videu, maj sa pekne a užívajte si svoj život naplno. Ahoj. Skúste si to aj vy a dajte mi vedieť do komentárov, že ako ste dopadli, sice, počkaj, vy ste už videli výsledky, takže, never mind.